My dúfame, že za Hlas sociálnu demokraciu budeme mať vlastného kandidáta, ale o všetkom tomto budeme rokovať po parlamentných voľbách. Čiže ešte nepoznáte meno v Hlase? Nie. Pani poslankyňa Kolíková? Tak čakáme samozrejme na vyjadrenie pani prezidentky, ale jednoznačne podporujeme kandidatúru. Ukázala osobitne v zahraničnej politike, že je to presne ten človek, ktorého Slovensko potrebuje. Pomohla zviditeľniť Slovensko a v kritických situáciách sa jednoznačne postavila na stranu právneho štátu, spravodlivosti, boja proti korupcii a jasnej orientácie smer Európa a mier. Hovoríte, že čakáme na vyjadrenie Zuzany Čaputovej, to je síce pravda, ale mali sme už takú malú ochutnávku v podobe rozhovoru jej partnera, ktorý povedal, že by si teda veľmi želal, keby Zuzana Čaputová opäť kandidovala. A vy ste už dosť dlho v politike na to a ja v médiách, aby sme vedeli, čo tieto slova znamenajú. Anna Andrejová, Oľano a podpora Zuzany Čaputovej alebo iného kandidáta? Myslím si, že hnutie Oľano aj Nová sa vyjadria pred prezidentskými voľbami.